Základy 2.1. 6 kľúčových bodov Biblie. Prvný. Biblia bola napísaná z inšpirácie Ducha Svätého. 2. Petra 1.20-21. V prvom rade pochopte toto. Žiadne proroctvo v písme nie je vecou vlastného výkladu. Lebo žiadne proroctvo nikdy nevzniklo z ľudskej vôle, ale ľudia hovorili z Boha, ako ich viedol Duch Svätý. Biblia nie je kniha napísaná ľudskou múdrosťou, ale kniha inšpirovaná Duchom Svätým. Bez inšpirácie Ducha Svätého nemožno poznať tajomstvá Biblie. Duch Svätý, ktorý nám umožňuje pochopiť Bibliu, nie je duch podobný holubici ani ohnivý duch, ale duch pravdy, duch rozlišujúci, ktorý skúma Božie hlbiny. Čatanedri. Petra 3.16 uvádza, že tí, ktorí Bibliu nesprávne interpretujú, si ju budú nesprávne interpretovať a povedú k vlastnej záhube. Tak ako dospelý vie, kedy bol dieťaťom, a múdry človek vie, kedy bol nevedomý. Už len raz, keď si toto učenie vypočujete, pochopíte, akí ľudia sú podľa Biblie nevedomí a slabí, ktorí sa snažia vykladať Bibliu po svojom a nakoniec sa zničia. Preto musia Bibliu čítať tí, ktorí sú inšpirovaní Duchom Svätým, teda Bohom, aby správne pochopili jej skutočný význam. Text 2. Petrov 1.20-21. Ale vedzte najprv toto, že žiadne proroctvo v písme nie je z vlastnej vôle človeka, lebo proroctvo nikdy nevzniklo z ľudskej vôle, ale hovorili svätí Boží ľudia, ako ich viedol Duch Svätý. Amen.